Jo, čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu a dneska si zahrajeme Tyler Bravo. Je to ale a.k.a. Brawl Stars stará verzia a tu máme boxy a padol mi megabox. Dneska pôjdeme vypašovať tohoto, lebo keď v tejto starej verzii je len maximálny rank 20, takže ideme ho vymaxovať na 20. Dneska bude kurz na neho 2 na 20. Ja hrám vlastne dua pre Boha. A to nevadí, že keď mne keď na mňa dua, tak v podstate ale toto sú boty, toto sú nereálni ľudia, toto sú boty. To sú nereálni ľudia, ktorí tu hrajú. Ja som skapal. Prečo asi? Lebo tu sú tímové... Takže ideme do sola. Sola je to way easy, lebo tam nemusí tam zabiť milión ľudí a potom a Dynamite kamo, to nemôže dať a tento búl je zasratný. Trošku to, neviem, či to bude ťažké napašovať. Ja už som sa dostal na 16 a nebolo to easy. Nebolo to až tak easy. Ale je to easy, keď sú tu boti. Lebo boti... Lebo to sú proste NPCčka. No. NPC. To nie je reálni ľudia. Ale môžete si s kamarátom zahrať. Showdowny. Ak si stiahnete Tyler Bravo. Je to proste ruská skupina na Telegramu. Tam si môžete stiahnuť tú hru, ale ja som sa tam dostal cez jednu vec, čo neviem, ako sa tam dostanete. A daj nám skapal. Asi v zóne, keď tak. A máme box, tak ho poďme otvoriť. 65 coinov. A Nightbita! Jej! Ja chcem vymaxovať si aj 8-bita. Už mám na 7. Musím ho dostať na power 9. To bude veľký úspech. Bez toho, aby som si ho bral zo toho roadu, tu je unlock 8-bit, ale možno, keď ho už mám, tak asi dostanem z neho megabox, 100%. 100% z neho dostanem megabox. Keď tak. Keď už mám 8-bita, tak asi z neho dostanem megabox. Predpokladám. A toto bude veľmi easy paš, lebo na 8-bita je to moc easy, to tam proste ešte v tejto starej verzii tu nebolo až tak veľa brawlerov, takže nie sú tí brawlery, čo teraz, lebo tam sú teraz OPčka a napríklad legendárky. Ja viem, že sú tu legendárky, ale tam teraz sú tu OP legendárky, napríklad Draku a také veci. What? Čo som hovoril? Toto nebude až také ľahké. 16 trofejí! Ale sme na 17 manči. To dáva dobré znamenie. Máme tu aj star token jeden. To je za big box. Toto máme Broka. Budem otvárať. Na čo? Broka si nebudem otvárať, lebo nechce sa mi. Ja si ho potom otvorím.
Hádam, že to bude nejaký nový update. Možno toho vývojára bude to nejaký update. Až bude, tak bude to najlepšie, čo sa môže stať a budem veľmi rád. OK, toto je veľmi easy, lebo zase títo svine a nenávidím týchto botov zase. Stop it, bro! Jau. Títo boti ma seru. No, čo? Ty sprosti. Do tých sprostých botov. Teda toho broka nebudem otvárať. Chce. Asi otvorím aspoň. Asi otvorím, keď otvorím celý Trophy Road. Ale to bude veľmi easy, lebo tu je iba len 14 000 trofejí, takže to bude veľmi easy to dostať. No nebude to veľmi easy, ale bude to easy. Bude to medium to dostať, lebo tu dostávate 30 trofejí za 30 trofejí za výhru, čo je neskutočné. Keď teraz v novom brawleru nie je. Trofej. To boli. Zachumalé big box. Ja si tie big boxy nechám. Hlavne tie big boxy si nechám. Tie brawl boxy nebudú na nič. Je viacej šanca z tých big boxov, než normálnych brawl boxov. Budeme iba len kupovať tie normálne boxy. Budeme si šetriť tie big boxy hlavne, lebo tie sa budú vždy na niečo. A neviem, prečo mi tu dávaš 93 damage. Asi preto, že to je zase nejaký modifier alebo niečo také. Je to dobré, lebo to bývajú samé modifiery a ja nemám na to fakt štve ako je. A tu je krov! To prvýkrát, čo vidíme krova. To boli. No, to asi nedáva dobré znamenie. No tak ja skápem. Jasne, že to je ten krov. Prečo? Kto by to iný bol? On hajzí v tom ničeka. Nemá šancu. Skáp tam. Čo som hovoril? Nemá šancu. A máš sme na 18. ranku. Let's go. Už napočíme na 18. ranku. Takže máme tu prvý big box. Tak. Ten si nechám. Ja si ho budem nechávať a budeme ich mať aj cez 100, ja neviem, 90, ja neviem koľko je na boxov a potom keď táto hra bude mať update a dostane sa táto hra na sezóny, tak tie boxy sa budú strašne hodiť na tí brawler. Lebo vždy keď vtedy ešte boli tí brawler pasy na tie boxy, tak keď ste sa dostali na 30. tier, tak ste ho mohli z boxu dostať toho brawlera. Aj keď ste nemali brawl pass. Takže... What? Akože to je najlepšia vec. Že vám môže z boxu padnúť ten brawl pass. Aj kebyže by ste mali gemy, radšej sa, viacej sa to hodí, keď máte boxy, keď sa dostanete na 30. tier, potom je to lepšie, lebo môžete dostať toho chromatic brawlera. Veľmi iný. A to mám veľký veľká.
to nenávidím. Ale príjmam. Koloriti. To sa musí regenerovať, či tupec. Yes! Som hovoril. Mám na 19. Máme ďalší star token. Ja si dajem boxy, budem fakt akože šetriť. Sú veľmi dôležité pre mňa. Nie sú až také dôležité, ale... Fakt, ale... Tak, toto bude za... Ja počkám. Ja sa to stopnem a idem zabiť niekoho a... Počkajte, ja idem zabiť ešte... A ja toto dokončím a potom... A nevyzerá to dobre. Áno. Takto to dopadlo. Absolútna kravina. Dostaňme box. Tento si otvoríme, tento manule môžeme potvárať. Asi týchto... Budete mať zase výsledok, uvidíme a potom posledné hry, keď budeme blízko. Tak ja toto stopnem teda. Tak si dopadlo to na prvé miesto. A sme blízko, let's go! Tak teraz môžeme už začínať toto. Posledná hra. Dúfam, že vypadne nejaký 30 trofej. Až nie. Budem musieť zase predlžovať. Čo vám poviem? A mi trvalo 11 minút sa dostať. 12 minút sa dostať do rank 20. To je akože... Unbelievable. Už, ja neviem, či to je ešte viacej rankov. Ale keď tam bude viacej rankov, tak môžeme sa vrátiť. Môžeme spraviť druhú parku. Ty kokos. Jaj! Už sa tu prebola skrýva celú dobu. Bingo. Ty pokúšie koní. Skápal. Máme rank 20. Wait. Tak asi je tu. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a sa na budúce a dáme až tento epic bude mať ešte viacej rankov, tak dáme druhú parku. Čus.